V snahe zvýšiť kvalitu športových tried zameraných na futbal spojila základná škola vo Veľkej a FK Poprad svoje úsilie a dala spolupráci na poli výchovy talentov nové rozmery. Za tie roky sa zlepšili podmienky. Do tréningového procesu v rámci školy i klubu vstúpili profesionáli a výsledky dostali zelenú. O kvalite výchovy futbalového poteru hovorí aj to, že Poprad dostal možnosť vybudovať futbalovú akadémiu, akú majú na východe len 3 školy. Dobré kontakty a spolupráca športového oddielu a základnej školy sú dnes symbiózou prinášajúcou úspech. V Poprade to funguje. Napríklad aj spolupráca základnej školy vo Veľkej s jej liahňou talentovaných futbalistov, najmä pre FK Poprad. Zároveň reprezentujú našu školu a futbalový klub FK Poprad na celoslovenských súťažiach, na rôznych turnajoch. Náš futbalový oddiel si vyhľadáva talenty v meste i v okolí a ponúka im školu, ktorá má výborné podmienky a futbalom dýchá od rána do večera. Posledné 3 roky nabrali inú dimenziu, lepšiu kvalitu. Tá spolupráca je na takej vyššej úrovni, profesionálnejšej a to sa prejavuje aj na výsledkoch. Jednoduché, účelné a získava aj imidž mesta. Minulý školský rok sme boli v súťaži mladších žiakov v malom futbale. Školský pohár sa to nazýva a tam sme spomedzi cez 1000 škôl ako 1070 sa mi zdá skončili na peknom 7. mieste. Hrali sme finále tu na VNTC-čku v Poprade, tak to bola fantastická udalosť pre nás, pre našu školu. V klube i v športových triedach od 5. do 9. ročníka pôsobia profesionálni tréneri a hľadia si aj chlapcov už v materskej škôlke. Minulý rok sme mali projekt s ministerstvom školstva, že nám preplatili alebo poslali trénerov, ktorí sa venovali už 4-5 ročným chlapcom a tí chlapci potom pokračujú u nás v škole ako prváci, druháci a už myslím, že tento šport budú milovať naďalej. Pre klasické triedy na prvom stupni nechýba dvakrát týždenne športová príprava či krúžky a tí najšikovnejší oblečú dres s orlom na hrudi. A keď som sem prišiel, tá spolupráca s klubom bola, ale nie na takej úrovni, ako to bolo teraz. Je to úplne kvalitatívne vyššie. 2-3 krát sme vyhrali už krajské kola a sme postupili na celoslovenské, či už vo futbale, dokonca aj vo futsale sme boli na majstrovstvá Slovenska minulý školský rok. Ďakujem za to, že škole, že ponúkla takéto výborné podmienky. Máme profesionálnych trénerov na športových prípravách ráno, takže som veľmi spokojný. Budem sa stále snažiť na tom futbale pracovať, aby som bol raz úspešný futbalista, aby som si mohol zahrať nejaké popredné súťaže na svete. Pochádzam zo Spišskej Belej. Každé ráno cestujem 21 km do Popradu, do školy a potom z tréningu naspäť. Vo Veľkej nikto nič nestratí, každý chlapec len získa, hoci neoblečie dres FK. Motivácia je hrať futbal, zdokonalovať sa. Na záver našej reportáže o spolupráci tejto školy s futbalovým klubom Malý bombónik. Od terajšieho súťažného ročníka sme futbalová akadémia ako FK Poprad, tak to sa veľmi tomu tešíme. Na východnom Slovensku sú iba 3 kluby, ktoré majú tento štatút. Sme to my, Prešov a Michalovce a veríme, že za pár rokov, ak nie, už sme ten najsilnejší východoslovenský klub. Kde je cieľ, je aj cesta k nebu. Aj táto spolupráca je spôsob, ako po nej kráčať.